Takže čaute, ja som Fishtick a dneska vás naučím, ako prejsť Doom Eternal na Nightmare, alebo ako sa zlepšiť v Doom Eternale. Môžeme ísť na to. Intro! Oskarko! Takže ako prvé sa musíte naučiť striedať Super Shotgunu a Balista, čiže to je toto a toto. A toto vám strašne táto technika pomôže. Vyzerá to asi nejak takto, tuto si predstavte demona. Túto techniku, keď sa naučíte, tak sa strašne zlepšíte v Doom Eternale. Ak túto techniku neviete, tak nemáte šancu prejsť Doom Eternal. Čiže hej, toto sa naučte, ak hráte na počítači, tak vám môžem pomôže. Vystrelíte, sklonite myšku hore, vystrelíte, sklonite myšku dole a takto. Toto je strašne dobrá technika, ako sa zlepšiť. Čiže hej, toto je prvý step a môžeme ísť rovno na ďalší. Ďalší step je, nedoporučujem ísť hneď Nightmare, keď ste začiatočníci. Keď ste začiatočníci, tak asi na vás doporučujem I'm Too Young to Die alebo Hrdmi Plenty. A keď prejdete Hrdmi Plenty, môžete ísť na Ultra Violence. A keď prejdete Ultra Violence, môžete skúsiť Nightmare. A potom aj Ultra Nightmare, ten skúšam práve teraz ja. Step 3, musíte mať reflexy. Ak sa pýtate prečo, tak je to preto, pretože máte menšiu šancu, že vás niekto zabije, musíte sa vedieť dobre uhýbať, musíte vedieť dobre strieľať, svičovať zbrane, aby sa vám to proste dobre darilo a tak proste. Čiže musíte sa naučiť svičovať a proste rýchlo behať, dešovať a takéto veci. OK. Step 4, myslím. Naučte sa miesto extra životov. Pretože toto vám nebude platiť na Ultra Nightmare, ale aspoň na Nightmare áno. Pretože keď získate viac extra životov, tak máte menšiu šancu na smrť a yes. No proste keď zomrete, tak pokračujete, hej. Čiže toto je tiež dobrý step. Step 5. Nehrajte na konzoli. Sorry. Step 6. Majte talent. Step 7. Nemajte meno Michael Grman. OK, takže toto boli moje tipy, ako prejsť Nightmare alebo sa zlepšiť Doom Eternal, ale dúfam, že pomôžu. Napíšte mi do komentárov. Čus! Čaute.